Čaute ľudia, vitajte pri najnovšej epizóde Top Gearu. Tonight, I do a skid. Richard steals some tires, and James gets kicked in the face. No. Ale ne, robím si srandu. Moje meno je Showdown, som tu nový a vitajte pri Let's Play na hru BeamNG. Nie, naozaj nekopírujem Goga, tak sa tá hra volá. Takže, jak som povedal, som tu nový, som z Elite Games Studio SK. Natáča so mnou ešte jeden kamarát. Je to lemr lenivá. OK, takže budeme robiť let's playe, speedarty, videomontáže z podujatí, na ktorých sme neboli, chceli sme byť. Budú to hry a možno aj nehry. To nedáva zmysel, ale to je jedno. Každopádne presuňme sa k hraniu. Takže máme tu hru BeamNG, čo je... Seka to ako hovado. Ja mám parkovaciu brzdu. No, to nevadí. OK. Je to demoličný simulátor, alebo neviem, jak by som to mal vysvetliť. Proste máte... Soft Body Psychics, tak sa to nazýva, takže nejaká meká psychika karosérie, hej, aby som bol presný v preklade. No, je to proste, ja vám to ukážem takto, je to proste crash testový simulátor, hej, narazíte do steny, auto je na sračky, hej, no, a to robíte celý deň. A za to máte platiť, hej, no, ale nerobím si srandu, je to v pohode hra. Je to sranda ničiť auta, jak inak. Najlepšie na tejto hre je, že za to neplatíte. Hej, takže zničíte auto, reštartujete si ho a máte to zadarmo. Ale za hru sa platiť treba. Aj keď toto je demo, to je zadarmo, máte tam jedno auto, jednu mapu. Môžete to skúsiť, či vás to baví, alebo ne. Myslím, že plná verzia stojí 11 €. Môžete to hrať aj multiplayer, keď máte plnú verziu a tak. Ne. Jo, to prdele. Trošku zničená, to v pohode, to prežijem. To v pohode, to nič. Jak vidíte, máte tu rôzne prekážky, rampy a také veci. Je to celkom v pohode. Do popisu vám dám stránku, kde si môžete nájsť plnú verziu, môžete si nájsť demo. Ešte takto na začiatok som to síce trošku... Malo to byť viac na začiatku, ale no to je jedno, proste chcem sa vám ospravedlniť za to, že som nedával videá dlhšiu dobu, myslím, že to budú skoro 2 týždne, alebo tak nejak. Že nedával som let's play, lebo pokazili sa mi, no dobre, tak ja som si posral sluchatka, no to je toho už sa s tým už nenarobí. Posral som si sluchatka a nejak som moc neriešil mikrofón, ale už ho mám, už od stredy, áno, od stredy mám mikrofón, tak. A let's play vidú až dnes, to je mega. No vlastne ani moc ne, ale to nevadí. OK, no takže, aby som nekecal celú hodinu, bože, už som jak učiteľky. Aby som celý let's play len neprekecal, tak no si to resetnem, nechce sa mi tam ísť. Bol by som šťastný, ak by ste mi do komentárov písali challenge na túto hru. Lebo chcel by som asi tak približne vedieť, čo by ste chceli, aby som tu robil, no a tie challenge. Vidíte tu rôzne prekážky, tak napríklad dáte, že v najvyššej rýchlosti sa rozbehne na to baranidlo, čo je vedľa mňa, napravo bolo, naľavo bolo. No a tak, a čo sa stane, no a tak by som chcel, aby ste to písali a potom si môžem otvoriť obraz, čo asi tak budete chcieť. To bolo pekné, to bolo mega, to bolo proste úplne náhodné a proste, že úplný skill, to ne, proste to bol návrh, to nevadí. Ale vyzeralo to dobre. Salto mortale. OK, no tak, k tým challengeom. Tak ja mám dnes jeden pripravený, ale bol by som rád, ak by ste mi ich písali, že napríklad rozbehnúť sa v čo najväčšej rýchlosti na túto rampu a skočiť čo najďalej. Nerozbiť to čo najviac, ale skočiť čo najďalej. No. Tak, zastavím, si dám Ctrl 2TV. Tak, a máme tu
car editor, aby som to tak povedal, hej, takže môžeme si tak trochu tuningovať auto, hej, takže ja chcem, predný nárazník nechcem. Korbu nechcem. Jak vidíte, tak keď kliknete napríklad, ale dáte napríklad ľavé dvere, hej, tak vidíte, že sa všetko tak spriehľadní kvázi, hej, a vidíte celé ľavé dvere, takže aj napriek tomu, že neviete po anglicky, alebo neviete diely aut po anglicky, alebo také niečo, tak viete, že čo presne to asi je. Takže sa tu dá aj vzdelávať, ty kokos, to je super. No, to chcem, to nechcem. Volant si dám závodný. Sklo, nechcem, na čom je sklo? Front, bla bla bla. Ne, to nechcem. Dvere si nechám, len späťák si dám pravý preč, nech mám len ľavý, na čom bude. Ten druhý, blatníky si nechám, kapota ide preč. Tow hinge, tak no. Ťažné zariadenie, to ide preč. Fuel tank si tu nechám, to je palivová nádrž, to chcem, aby to bolo aspoň trochu reálne. Spare tire, to je rezervná guma. Rezerva, hej, no to dám preč. Výfuk, exhaust, preč, radiátor. Na čo je radiátor, nechcem, aby to auto bolo teplé, alebo nejaký gej. Nechcem radiátor. To je chladič, ale nikomu to nehovorte. Chladič, pružiny, tieto sa dajú buď sú, alebo niečo. Myslím, že to potom, ak dáte odkliknúť, že empty ako prázdne a preč, tak budú úplne preč. Že celá zadná náprava bude preč. Brzdy kolesa si dám dám si offroad, prečo ne? Offroad, nejak to auto sa mi zabára, tamto sa mi nepáči, offroad, to by sa malo automaticky aj toto a toto sa prehodilo na offroad, tak ja už len toto dám na offroad, kolesa si dám offroad a dám done, konečne, tak, OK. Ako dá sa to nastaviť aj slow motion, ale pri mojom pomalom počítači slow motion potrebovať nebudem, ono to bude tak sekať, že to bude slow motion samo o sebe. OK, takže, jak vidíte, mám to tu trochu vyeditované to auto. Napríklad takto si ho môžete dať, alebo môžete si tú korbu celú dať preč, tú kabínu aj s blatníkmi, bude to ešte rýchlejšie, to je raketa, ty kokos, s tým som išiel nejak 160, 170 a potom som nabúral dosť. Ten podvozok je tuhý, dosť tuhý, vidíte, že napríklad v takejto výške tomu autu sa takmer nič nestane. Ako sú tam bugy samozrejme, hej, že náprava prejde cez... to je jedno, to nikto aj tak nebude rozumieť, takže nebudem toto vysvetľovať. No to je ten challenge, že som to chcel prejsť, hej, to by to bolo oficiálne, tak ja sa portnem, hej, a znovu respawn. A v diaľke predo mnou, čo vidíte, takú tú levitujúcu stavbu s tými kockami tam, to chcem prejsť, áno, a to je ten challenge na dnes. A to celá zla. Celé zle to bude určite, už sa vidím, lebo už som to pol hodinu snažil nejak trafiť uhlí, rýchlosť, aby to proste išlo, ale nešlo. Nešlo to vôbec. Chcel by to fakt manuál, lebo môžete si meniť medzi automatom, manuálom a tak. Automat je na hovno, jak vždycky. Padám, chyťte ma niekto. Tak díky. Ste fakt ochotný. Nikto ma to ani nechytí, bože. Čak to auto má len okolo 1,5 tony, no bože. Tak toho. Poď. A ešte dobré je to, že keď stlačíte písmeno K, jo, tuto máte co? FPS 25, no asi ťažko. OK. 20 FPS, neokašľavajte ma, ja viem, že nemám 25 FPS, mám 8, 9, 8. To neviem, čo? Áno, tu máte na pravo hore, máte najskôr steering, to je riadenie, throttle, plyn, throttle in, to je plynový pedál, či je zmačknutý alebo ne, throttle out je, že za jak dlho nabeháva motor. Vidíte teraz, jak sa to spúšťa to zelené nižšie, takže za jak dlho prestane ten motor ťahať.
Brake to sú brzdy. Brake out je, že za jak dlho tie brzdy nabehnú na maximum a za jak dlho prestanú brzdiť. Clutch to je spojka. Clutch in je klasický spojka zmačknutá alebo vymačknutá, takže proste plyn je zmačknutý alebo vymačknutý, hej, že tak. A clutch out zase je, že hej, že či reaguje alebo a park brake, to je parkovacia brzda, tam je len jedna kolónka. A teraz to stlačím znovu a mám what the fuck. O, to bude krásne. Toto som vidíte, tu máte také rôzne čiary pospájané. A toto som tiež nechcel, toto som nechcel tiež, toto som tiež nechcel, toto som, no tu máte. Na pravo hore je torque, to je točivý moment. Tam mám teraz 365 Nm, ani to ne. A pod tým je výkon. Teraz mám 218 koní. Jo! S tým porozumiem Bugatti Veyron. Každopádne som chcel toto. Tu máte preťaženie. Máte tu akceleráciu z 0 na 100. Otáčkomer, rýchlosti, ťah v newtonmetroch, výkon. A vakom vám práve... OK, práve mi padol mikrofón. Podložený na knihách a zhodil som ho. No. OK, no aby som dokončil, tak máte tu vlastne koľko máte aktuálne newtonmetrov a výkon, takže jak zaberá motor. Máte tu rýchlosť v kilometroch a v mílach. Máte tu spotrebu paliva. Počkaj. Ne, máte tu aktuálny stav paliva 89,93 litra. Tak nejak asi. Z 90 litrovej nádrže, takže mám 99,92% paliva v nádrži. Ne, to som nevypočítal, to tam je napísané. 19, už ani to ne... Najmajster je online, to je ten môj kamarát. No, lemra lenivá, to dokáže čo zabudnúť počítať. Takže mám mile per gallon, to znamená míla na galón. Míla je nejak 1,6 km. Hej, tak nejak. Takže 3,5 míle na galón je fakt slabé. 6, no tých 5,48 je v pohode. A mám spotrebu aj v litroch. 7,24 litrov na 100 km. 16,79 litrov na 100 km. 14,9 litrov. Ty kokos. No to, že to je nejaký štvorválec, boh vie odkiaľ, z ktorej ríte ho vytiahli, tak to má celkom slušnú spotrebu, hej. Teraz mám 100 litrov, 84 litrov, no krása. 70 litrov, bože ľudia. A potom v ľavom hornom rohu máte toto. To neviem čo je, ale ukazuje tam rýchlosť na jednotlivú. OK, tak ja vidím viac failujem, jak robím challenge. OK, takže ideme na challenge. Máte tu rôzne pohľady samozrejme, hej, máte tu interiér. Si môžete takto pozerať interiér. Takto, tu na krása. Pohľad nad motorom. No takto za predným kolesom na dverách a potom klasický pohľad. OK, kvéčkom si meníte rýchlosť si meníte prevodovku z manuálnej na automatickú. Ja mám teraz manuálnu, som si práve prepol, lebo to je katastrofa s automatom. Jak môžete práve počuť neutrál? Jednotka. Poď baby, poď, to dáš, ja ti verím. Ideš. Teraz som nadelil, jak som sa kedy dostal. Nesklam ma. Ne. To zrobíš, kozy. Ne. Moje auto. Čo som komu spravil neutral, ok, takže jednotka.
OK. Dvojka. Tak, tam dám. 2. No, poď. Alebo ja už kašlem na ten challenge, zabrzdím, dám tam proste spiatočku, teraz tam mám jednotku. Absolútne nevadí, že by som zničil prevodovku, to nevadí. Ale tu to ide, tak prečo to nevyužiť? Čo, prečo? OK, a na záver videa dám taký jeden skok. Celkom pekný. No, tu sú tie kocky, do tých by som nerád nabúral. Takže už ho asi môžete vidieť. A je vidieť celkom pekne. Zbehnem sa, zatiaľ idem 100. 105, 110, 109, aha, sorry, 3, 112, no ty kokos, to tak seka, že ani smer určiť neviem. Zatiaľ idem dobre, ne, jo, 87, 86 km rýchlosti som skočil. Celkom pekne som vyskočil. Dopadni už. No tak, dopadni. Všetci chceme vidieť, jak sa to auto rozbije. Bum. No tak, predok je na tom ešte celkom dobre. Tuto je nejaký buk. Vodič drhol z miesta nehody. Jak vidíte, tu je nejaký buk. Neviem, niečo vystrelilo, boh viete. A tu vôbec není buk, vôbec. Tu všetko je v pohode, lebo prešlo to cez tie nosníky, čo tam sú, úplne krásne to prešlo, všetko krásne. A Ježiši Kriste, to je hra. Ok, tak teraz to oddialím. Ok, takže... Vás pozval do hry Najmajster, no tak to by si chcel čo, hrať so mnou, ale natáčať, no tak to nemore, hlavne, že to bol tvoj nápad založiť kanál a natáčať videá. A ja to teraz realizujem, no ty si fakt pekný kamarát, more, ďakujem ti veľmi pekne. A často budem slavný, ale bude veľké voľby. OK, takže chcel by som sa s vami rozlúčiť. Prosím, prekoto, ne! Ani to netrafím to. No, aspoň, že tak. OK, takže chcem sa s vami rozlúčiť. Ďakujem, že si pozreli toto video. A píšte do komentárov, ktoré challenge by ste chceli vidieť. Neviem to ešte tak. Ak vás teda napadnú tie challenge, tak píšte. Ďakujem ešte raz za pozretie a majte pekný deň. Čau. Mne sa to vypína.